Teraz začína nahrávať. Dobrý obraz, nemusíš tam naozaj, vieš, dávať voľaký ony. Včera Pišter mi to nadstavoval. Ne? Dobrý obraz. Tam ma volá, že na piču a také tmavé myslo a Pišter mi to nadstavoval. Dá sa aj dome v tmáve, one. Ne? Ja ty to ideš one, jak sa volá, čo všetko tu je. Môžeš robiť komentár. No tuto je gulašík do piče, keby bol niekto hladný. Vynikajúci. No a ešte šalatík, ne? Dental implants. Just ask your dentist for a referral. Teraz tam musíš dať, keď tam máme tak nánočné videnie do piče. Nemusíš, dobrý. Vianoce? Aj. No ona spí ešte, hen. To není možné. Ona sa opeká. Ona normálne sa na slniečko opeká. Pardon. Tuto. Oj, a šteniatka. Krásnych 7 malých psíčkov. Jedno zomrelo, bohužiaľ, ale to je príroda. Dve zomreli? No. Oj, tak to som nevedel, počuť dve. Ale to bolo pri pôrode jedno a druhé bolo choré, slabé. A nemáš počúvaj, nemáš niť? Dušan. To je dôkaz, že žije, nevie sa prehodila, hen. Ide ich zaláhnuť, mater. Nedáva si pozor na to. Čo robíš, ty puča? Ona si to odhrabe. Už sa aj to nelúbi, už to má moc špinavé. No. A tu máte oné. V priamom prenose. Šťastná mamina. Počuješ? Tichosť jeden. Dušan, No? nemáš oné? Jak sa to volá? Niť? Niť nemáš? Nemám. Pišta má rybársky ten No, ja to dám nad vami. No. Áno. Pišta! Máte ináč ide.